Vikingovia si mysleli, že polárna žiara je odrazom svetla z brnení a štítov padlých bojovníkov, ktorí vstupovali do Valhaly. Žiara tak symbolizovala odvahu, silu a posvetný boj. Predstavte si, že stojíte v tichu arktickej noci a zrazu sa obloha premení na živé plátno. Zelené, fialové a červené prúdy svetla tancujú nad vami. Vítajte na kanáli Explora.sk, mieste, kde sa veda stretáva s príbehmi, ktoré nás inšpirujú. Dnes vás vezmem na cestu za jedným z najuchvatnejších javov na našej planete. Polárna žiara, tanec svetla na nočnej oblohe, ktorý očaruje ľudí už tisíce rokov. No za touto krásou sa skrýva fascinujúca veda a tajomné spojenie medzi Slnkom a Zemou. Poďme spolu odhaliť pravdu o tomto nebeskom divadle. Predstavte si, že stojíte v tichu arktickej noci a zrazu sa obloha premení na živé plátno. Zelené, fialové a červené prúdy svetla tancujú nad vami. Ako by samotný vesmír maľoval svoje najtajnejšie dielo. Pre tento okamih ľudia cestujú tisíce kilometrov. Polárna žiara, záhada, ktorá spája vedu, prírodu a dávne legendy. Polárna žiara nie je len krásny optický klam. Je to dôsledok stretnutia našej planéty so Slnkom. Každú sekundu zo Slnka uniká prúd nabitých častíc. Nazývame ho slnečný vietor. Tento vietor cestuje milióny kilometrov vesmírom, až kým nenarazí na Zem. Našťastie, Zem nie je bezbranná. Má vlastné magnetické pole, neviditeľný štít, ktorý nás chráni pred týmto bombardovaním. Väčšina častíc je odklonená preč, ale pri póloch štít zoslabne a častice preniknú hlbšie do atmosféry. Tam narážajú na molekuly kyslíka a dusíka, ktoré začnú svietiť podobne, ako keď sa rozsvieti neónová trubica. Každý plyn žiari inou farbou. Kyslík rozžiari oblohu na zeleno a žlto, dusík pridáva fialové a červené tóny. Výsledok? Úžasná svetelná show, ktorá je v skutočnosti stopou po neviditeľnej búrke zo Slnka. Keď sa pozeráme na polárnu žiaru, v skutočnosti vidíme, ako sa Zem bráni pred silou vesmíru. Až o stáročia neskôr, vďaka astronómii a fyzike, sme pochopili, že tento úkaz nie je Božím znamením ani kliatbou. Je to interakcia Zeme so Slnkom. A predsa, aj keď dnes poznáme vedecké vysvetlenie, kúzlo a mýtus polárnej žiary zostáva. Polárna žiara sa najčastejšie objavuje vo výške okolo 100 kilometrov, kde častice narážajú na atómy kyslíka. Výsledok? Typická zelená farba, ktorú poznáme všetci. Ešte vyššie, vo výškach nad 200 kilometrov, kyslík vyžaruje červené odtiene. Tie sú vzácnejšie a zvyčajne ich vidíme ako jemný červený závoj nad zeleným pásom. Ak sa pozrieme nižšie, do vrstiev okolo 80 až 100 kilometrov, dostáva sa k slovu dusík. Ten vie vyčarovať modré a fialové farby, hlavne pri silnejších slnečných búrkach. A keď sa tieto odtiene zmiešajú, obloha sa rozžiari aj do ružovej alebo žltej. Takže podľa toho, ako hlboko alebo vysoko vo vzdušných vrstvách svetelný tanec prebieha, obloha môže žiariť celou paletou farieb. Od zelenej cez červenú až po modrú a fialovú. To je dôvod, prečo je každá polárna žiara jedinečná. Polárnu žiaru môžeš najčastejšie pozorovať na severe, v oblastiach blízko polárneho kruhu. Medzi najlepšie miesta patria severné časti Nórska, Švédska, Fínska, Islandu, Grónska, Aljašky a Severnej Kanady. Najlepšie obdobie je od septembra do apríla, keď sú noci dlhé a obloha tmavá. Zaujímavosťou je, že tento úkaz nemá iba severná pologula. Na južnej pologuli existuje jeho dvojička Aurora australis, južná polárna žiara. Vidieť ju môžeš napríklad z Tasmánie, Nového Zélandu, časti Austrálie, Argentíny, Čile či Antarktídy. Aj keď je menej známa, býva rovnako nádherná a farebná ako tá na severe. Oba javy sú vlastne rovnaký fyzikálny proces, len na opačných stranách Zeme. Najlepší čas na pozorovanie je počas zimných mesiacov, od septembra do marca. Vtedy sú noci dlhé a obloha najtmavšia. Ideálne sú miesta ďaleko od miest a svetelného smogu. Čím viac tmy, tým intenzívnejší je zážitok. K pozorovaniu treba aj dávku trpezlivosti. Polárna žiara je nepredvídateľná.
Môže sa zjaviť na pár minút alebo rozžiariť oblohu celé hodiny. Pomáhajú špeciálne predpovede tzv. Aurora Forecast, ktoré sledujú aktivitu Slnka a magnetického poľa Zeme. Zaujímavosťou je, že polárna žiara nie je vždy rovnaká. Niekedy ju vidíme len ako slabý zelený závoj, inokedy ako ohromný tanec svetelných pásov, ktoré sa menia každú sekundu. Je to živé divadlo, ktoré sa nikdy neopakuje dvakrát rovnako. Polárna žiara fascinovala ľudí dávno predtým, ako sme ju dokázali vysvetliť vedou. Každá kultúra jej pripisovala vlastný význam. Pre Inuitov z Aliašky a Kanady boli žiariace oblaky posolstvami predkov. Verili, že svetlá sú duchovia, ktorí komunikujú s tými, čo žijú. V niektorých legendách to bol dokonca zvuk, ktorý sprevádzal ich tancovanie na oblohe. Vikingovia si mysleli, že polárna žiara je odrazom svetla z brnení a štítov padlých bojovníkov, ktorí vstupovali do Valhaly. Žiara tak symbolizovala odvahu, silu a posvetný boj. V Európe, najmä v stredoveku, však ľudia reagovali inak. Považovali ju za znamenie zlých časov. Keď sa obloha rozsvietila červeným svetlom, mnohí to vykladali ako predzvesť vojny, moru alebo požiaru. Až o stáročia neskôr, vďaka astronómii a fyzike, sme pochopili, že tento úkaz nie je Božím znamením ani kliatbou. Je to interakcia Zeme so Slnkom. A predsa, aj keď dnes poznáme vedecké vysvetlenie, kúzlo a mýtus polárnej žiary zostáva. Polárna žiara nám pripomína, aké nádherné a zároveň krehké je naše miesto vo vesmíre. Je to spojenie vedy a poézie, ktoré sa odohráva vysoko nad našimi hlavami. Ak vás tento príbeh zaujal, podporte kanál Explora.sk lajkom a odberom a nezabudnite si zapnúť upozornenia, aby ste nepremeškali ďalšie cesty za tajomstvami vedy, technológií a histórie. Vidíme sa pri ďalšom videu.